Dobrý deň, vítam vás z prostredia Mediálneho centra Katolíckej univerzity, kde sa študenti žurnalistiky vzdelávajú v technických zručnostiach. Dovolte mi predstaviť vám našu fakultu. Filozofická fakulta KU v Ružomberku je jednou zo štyroch fakult Katolíckej univerzity. Naša fakulta sídli v Ružomberku a ponúka štúdium humanitných, historických, spoločenskovedných a učiteľských odboroch. Je možné uviesť minimálne 5 dôvodov, prečo je vhodné rozhodnúť sa pre našu fakultu. Poprvé, na fakulte ponúkame kvalitné a flexibilné štúdium. Podľa záverov zo strany akreditačnej komisie a agentúry ARA bola naša fakulta hodnotená medzi najlepšími fakultami vo svojej oblasti na Slovensku. Študenti si u nás vyberajú zo širokej ponuky kombinácií a zaujímavých predmetov. Taktiež majú na výber možnosť absolvovať časť štúdia v zahraničí. Po druhé, naša fakulta poskytuje študentom možnosť rozvíjať svoje záujmy, naučiť sa nové zručnosti, stretávať sa so zaujímavými ľuďmi a obohacovať svoj duchovný život. Fakulta podporuje rôznorodé aktivity, takže sa budete môcť realizovať vo výskume, získať skúsenosti v študentských médiách, napríklad časopise Zumak, Rádiu Puls, televízii Unika, zapojiť sa do dobrovoľníckej činnosti a aktivít UPAC, či angažovať sa v divadelnom alebo folklórnom súbore. Po tretie, zo spätnej väzby od študentov vieme, že na fakulte oceňujú individuálny prístup a rodinnú atmosféru. Na fakulte sa študenti so svojimi vyučujúcimi dobre poznajú a rešpektujú sa aj vďaka pravidelným stretnutiam, katedroviciam či exkurziám. Štúdium v menších vyučovacích skupinách prináša viac príležitostí pre bezprostrednú interakciu a dobré vzťahy. Po štvrté, Katolícka univerzita ponúka jeden z najmodernejších kampusov na Slovensku. Nová a priestranná univerzitná knižnica, dobre vybavené internáty, komfortné učebne, univerzitná kaplnka či výborné stravovacie možnosti robia život na fakulte príjemnejším. Nakoniec treba spomenúť, že región Liptova, v ktorom sa Ružomberok nachádza, patrí medzi najzaujímavejšie regióny na Slovensku. V regióne je množstvo historických a prírodných zaujímavostí, akými sú napríklad Vlkolínec, gotický kostolík v Ludrovej alebo Veľká Fatra či Liptovská Mara. Liptov je jednoducho populárny región Slovenska, ak ide o históriu, prírodu, letnú i zimnú turistiku a športy či termálne kúpaliská. V bakalárskom stupni Filozofická fakulta ponúka jednoodborové, medziodborové a učiteľské študijné programy. Z jednoodborových programov je to anglistika a amerikanistika, filozofia, filozofy, história, psychológia, slovenský jazyk a literatúra, žurnalistika. V rámci medziodborového štúdia si študent vyberá ľubovoľnú kombináciu dvoch odborov z nasledujúcej ponuky. Anglistika a amerikanistika, filozofia, história, slovenský jazyk a literatúra. Záujemca si tiež môže zvoliť učiteľstvo predmetov v kombinácii. Pri tejto voľbe si študent opäť vyberie ľubovoľnú kombináciu dvoch predmetov z nasledovnej ponuky. Anglický jazyk a literatúra, filozofia, história, nemecký jazyk a literatúra, slovenský jazyk a literatúra, navyše. Pri učiteľských programoch môžete naše predmety kombinovať aj s vybraným predmetom z ponuky susednej pedagogickej fakulty. Osobne som študoval aj na filozofickej fakulte, aj na pedagogickej fakulte. Filozofiu a informatiku. Nemusíte sa báť medzifakultného štúdia, fakulty sú v jednom kampuse. Presúvať sa medzi predmetmi budete určite stíhať. Bakalárske štúdium je potrebné podať si prihlášku do 16. apríla 2021. Odporúčame podávať tzv. Elektronickú prihlášku, ku ktorej sa dostanete z web stránky našej fakulty. Detailné podmienky sú zverejnené na našej webovej stránke ff.ku.sk alebo všeobecnosti platí, že o štúdium sa môže uchádzať každý záujemca, ktorý má alebo pred nástupom na štúdium bude mať ukončené stredoškolské štúdium. Pre potrebu prijímacieho konania je potrebné zaslať overenú kópiu maturitného vysvedčenia.
V prípade záujemcov o psychológiu, žurnalistiku, študijný program Philosophy je najvyššie potrebné absolvovať prijímaciu skúšku. Pri psychológii pozostáva skúška z písomného testu a následného osobného pohovoru. Pri žurnalistike ide o ústny pohovor, zameraný na motiváciu a vystupovanie. Uchádzači navyše získavajú body za zaslané ukážky svojej tvorby. Pri programe Philosophy sa uskutočňuje ústny pohovor zameraný na zistenie osobnostných a jazykových, ako i motivačných predpokladov. Prijímacie skúšky sú plánované na 18. mája 2021. Po absolvovaní prijímacej skúšky sa uchádzač dozvie výsledok skúšky z webovej stránky fakulty v daný alebo nasledujúci deň. O konečnom prijatí na štúdium bude každý uchádzač informovaný poštou najneskôr v mesiaci júl 2021. Z pravidla sa to však deje čo najskôr po vyhodnotení prijímacieho konania. Väčšina študentov si pochvaľuje rodinnú atmosféru, ako aj individuálny a ústretový prístup vyučujúcich a zamestnancov fakulty. Keďže veľká väčšina predmetov prebieha v menších skupinkách, počas hodín je priestor bližšie sa spoznať, diskutovať, rozvíjať kritické myslenie a ďalšie zručnosti. Na fakulte je populárny výmenný program Erasmus+. Univerzita má uzatvorené desiatky partnerstiev s univerzitami hlavne v Európskej únii, ale aj mimo nej. Študenti preto môžu jeden alebo aj viac semestrov absolvovať na partnerskej univerzite v zahraničí, pričom na svoje štúdium študenti dostanú štedrú finančnú podporu. Najpopulárnejšie sú hlavne univerzity v Poľsku, Čechách, ale tiež v Taliansku, Nemecku, Chorvátsku, Portugalsku, na Cypre či v Belgicku. Máme však tiež spoluprácu s univerzitami na Ukrajine, v Gruzínsku, Albánsku, Jordánsku či v Spojených štátoch amerických. Okrem študentských mobilít je tiež možné absolvovať študentské a absolventské stáže v rôznych inštitúciách v zahraničí. Na fakulte ponúkame jednoodborové aj učiteľské programy zamerané napríklad na anglický a nemecký jazyk. Kurzy v rámci týchto programov sa uskutočňujú prirodzene v angličtine, respektíve nemčine. Okrem toho sú však vybrané kurzy ponúkané v angličtine, napríklad aj v rámci programu psychológia, filozofia či žurnalistika. Pre záujemcov o filozofiu tiež ponúkame celý študijný program v angličtine a štúdium v cudzom jazyku si tiež môžu vyskúšať tí študenti, ktorí sa zúčastňujú mobilitných programov, hlavne v rámci programu Erasmus+. Naša univerzita má viacero internátov a zmluvných zariadení, poskytujúcich ubytovanie pre našich študentov. Asi najlepšie vybavený je internát C-blok v kampuse univerzity, ktorý je moderne zrekonštruovaný, má dobre vybavené spoločenské miestnosti, kuchynky a fitness centrum. Avšak aj ostatné ubytovacie zariadenia ponúkajú ubytovanie na dobrej úrovni. Množstvo študentov však volí aj možnosť prenajmu bytu alebo domu. Ceny ubytovania na našich internátoch sa pohybujú od 68 do 85 eur mesačne. V areáli univerzity je okrem internátu aj jedáleň. Obe zariadenia sa nachádzajú niekoľko metrov od budovy Filozofickej fakulty, takže ubytovanie aj stravovanie je pre našich študentov pohodlné. Niektorí študenti však bývajú na internátoch v meste, respektíve v súkromí. Možnosti stravovania v meste sú samozrejme rôznorodé, od bufetov a jedálni až po reštaurácie. Keďže Liptov je turistický región, veľa príležitostí na prácu popri štúdiu majú študenti hlavne v oblasti cestovného ruchu a služieb. Študenti zvyknú brigádovať hlavne v reštauráciách, obchodoch či ubytovacích zariadeniach. Na našej fakulte môže študent okrem tradičných sociálnych štipendií dostať rôzne ďalšie štipendia, či už za výborné študijné výsledky, mimoškolské aktivity alebo ako podporu ich mobilít počas študijných pobytov.
Konkrétne, študenti s najlepšími študijnými výsledkami pravidelne dostávajú motivačné štipendium za vynikajúci prospech, ktoré môže dosiahnuť aj sumu okolo 500 eur za akademický rok. Naša fakulta už navyše niekoľko rokov priznáva najlepším prvákom v rámci bakalárskeho stupňa tzv. Finančný bonus ako ocenenie ich výborných výsledkov. Rovnako fakulta pravidelne podporuje rôznorodé aktivity študentov, účasť na konferenciách, súťažiach a podobne. A šikovných študentov tiež oceňuje tzv. Cenou dekana. Naši absolventi sa uplatňujú v rôznych sférach. Väčšie skupiny sa zamestnávajú spravidla v oblasti vzdelávania ako učiteľia na základných, stredných či vysokých školách, ale aj v jazykových školách. Ďalšia veľká skupina absolventov pôsobí v médiách. Naši absolventi žurnalistiky a iných programov sú dnes hovorcovia na ministerstvách, vo veľkých firmách a redaktori skoro vo všetkých známych médiách. RTVS, Denník SME, Denník N, Denník Postoj, Aktuality.sk a podobne. Ďalšia skupina absolventov pôsobí v poradenstve, napríklad v pedagogicko-psychologických poradniach, či v ďalších inštitúciách, múzeách, archívoch, v treťom sektore, ale aj v komerčnej sfére, či ako živnostníci. Naši šikovní absolventi pôsobia často ako učitelia na školách či v iných oblastiach verejného života. Medzi mediálne známejších patria hlavne redaktori a hovorcovia. Príkladmi mediálne či spoločensky známych absolventov sú aj tieto mená. Napríklad Marek Balický, šéfredaktor Šport.sk, Veronika Folentová, reportérka denníka N, Peter Kováč, redaktor denníka SME, Martina Kvačkajová, moderátorka v RTVS, Imrich Gazda, redaktor denníka Postoj, Matúš Lakoštík, zástupca primátora Dolného Kubína, Michal Mertiňák, výkonný riaditeľ Únie ligových klubov, Kamil Nemčík, riaditeľ Gymnázia svätého Andreja v Ružomberku, či Filip Struhárik, novinár z denníka N. Úspešní sú však aj naši absolventi, ktorí nie sú mediálne známi. S niektorými z nich sa môžete zoznámiť na web stránke studujff.ku.sk.